Čo sa stalo? Hraj. Veď hráme. Dobre, boha. Hádžeš? Library! Pit alebo side. Plantuj. Tak, piču. Ja som vedel, že tam bude, kamo. Ideme? Mám flash, Strelil. počkaj. Strelil? Poď. O, je tam. Je v library, je tam! Aha, typek má... Ale typek má hekíka. Dobre. Plantuj. Jaký jumpeskere. Nice! Hej, a ja iba. Hop, ako žaba. Hop. Nate, som dostal celý, Pite. zožral. Zozadu! Ja som zožral celý Nate. Ja som mu dal jeden hit, kámo. Z tých všetkých. Jeden Ja som hit, dožral kámo, Nate. z celého zásobníka. Ja som proste zožral Nate. Celý. To sa nemáš hrať. Tak nie. Tak, api. Poďme obidvaja pušnúť apy, kámo, to vyšlo vtedy. No, keď si ja som šiel sám, ale nevadí. Poď. Sorry, ja som ťa zabil. Poď nezabil, ale ja som sa to staral. On má proste P90! Jože, sorry, ja Ha? som ti... 90. Ja som ti fúkol. Ale nič, kámo, lebo však ja som sa zosral ako... Ja som ti fúkol hlavu Mek. dozad. Je tam! Jasné, že tam... Ty si mu nedal damage? Dal 15 v jednom. Nechápem ja, keď som mu dal do hlavy. Ja som mu dal 84 v troch. Tak on má že jednu. Dostal do hity! Dostal! 89 v dvoch! To je posledné. Poď api ty prvé, ja... Mŕtvy! Dostal hlavu. Je mŕtvy, Nebude hýbaj. vápok už. Ja idem naspäť, počkaj, on určite pôjde tým shortom. Nie, ja side. Ja to jebám, kámo, sme sa vystrelili cez zásobník. Yes, tu piči. Proste normálne poďme hrať, kámo, nerobíme piči, veď som mastery do piči. A kvôli čomu? A toto kolo, kámo, podľa mňa strašne musí, to podľa mňa, no to bude piči. U mňa. Je mŕtvy jeden. Poď na šorte, vidíš ho. Mŕtvy. Bože, poďme. Jožo? Ne, to Počkaj. ja som mŕtvy. Dostal, ide long, videl som ho, ide long. Chod na side. Flash. Alebo smoke. Jožo, chod na side. Ja to mám to piči, proste, 54, ty čo si mu dal? Ja som tomu druhému nedal nič, že som zabil to jedného. Poď sem, hore máme tu našu taktiku spraviť. Hodil mi. Je mŕtvy. Je to aj Pozor, druhý. chod naspäť. Viem. Vráca. Ja som tu. Chod tu. Alebo na side Ide na short. Či long teda. Long to piči. Ja kúkam short, ty kúkaj long. Je tam, dostal hlavu. Nie, nepikuj, hraj čas. Ako Čo? On to zabil On sa sám. sám zjebal. Kde je? Ja som debil, ja som behal do ohňa. No sú tam dva idú long. Či short teda. Ty čo? Kam Kámo, strieľaš? však do piče, no. Kam si strieľal? 48 v jednom som mu dal. Kam si strieľal? Ja viem zaliesť trochu do apov. Dead. Mám bombu. Počkaj, teraz poď naspäť, dobre. Kúkaj long. Je tu. Je v apoch.
Bože, dobre. MVP, ja som proste good gamer. Ja som debil. Ty si tu bol, ty si kokot. Budú API. Nice. Long? Nie? Mám 3 HPčka, kámo. Kúkaj iba long. Kúkaj long. Kempy, hráme na čas. Ja som ho nevšimol. Ty si fakt ty kokot. Proste čo mám robiť s 3 HPčkami do Ja som si ho kúkal kámo, ja som kúkal hore, ja som nekúkal dole na short. Nenadal API? Long. Nice. Na bombu, mám Last bombu. is short. Ne, Kempy. Kúkaj tam hore, kúkaj, on musí ísť pre bombu. Nice. Výborné. Tak ten long si celkom posral. Je v library. Nechaj ich tam, však oni budú musia vyliesť. Ja dropujem dole. Jo. Ide, prebehol. Kde? Nie, kúkaj, short. Nice. Bomba. Dobre. Kempy. Tam je, Kde? Long? na rohu. Nice! Sehr gut. Aké boli ranky, to ma zaujíma. To kde vidíš? Master Guardian 2. Ty si dvojka, ja som silver jednotka furt. Kamo, oni... Počúvaj, my sme 2 prehrali, Po- 1 vyhrali, dali remízu. Pozri, čo sú za ranky. Oni sú gold, 2 a 4. Prečo si 2 a ja som furt silver jednotka?